by som teda začal. A keďže doteraz tie prednášky sa týkali hlavne možno viac teoretických vecí, ja vám teraz poviem viac takú praktickú, ako keby za prednášku o tom, že ako sme z občanským združením Utopia vlastne začali nasadzovať participatívny rozpočet na Slovensku, čo sa nám podarilo, čo sa nám možno menej podarilo a aké boli proste tie postupné kroky k tomu, ako sme na Slovensku dostali v istej forme participatívneho rozpočtu. Od začiatku sme boli vlastne v istej špecifickej situácii, pretože väčšinou tie participatívne rozpočty samozrejme sú spúšťané politickými stranami a nie nejakými hnutiami z dola. A vlastne koniec koncov prvý krok k zavedeniu participatívneho rozpočtu je samozrejme vždycky preskúmanie podmienok na zavedenie participatívneho rozpočtu a hľadanie podpory na jeho zavedenie. Čiže na jednej strane musíte mať samozrejme niekoho, kto vám umožní, kto občanom umožní participovať, čiže potrebujete nejakú politickú vôľu zhora a zároveň potrebujete mať aj záujem občanov z dola alebo im nejakým spôsobom otvoriť aspoň alebo im priblížiť možnosti, ako funguje participatívny rozpočet, čo to vlastne je a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v Bratislave sme začali jednoducho tým, že sme využili situáciu pred voľbami, ktoré boli pred 3 rokmi, ja to myslím, a oslovovali sme jednotlivých kandidátov na primátora Bratislavy. Na ich otvorených voľbných stretnutiach sme im navrhli vlastne to, aby si dali aj zavedenie participatívneho rozpočtu v Bratislave do svojho voľobného programu. Urobili tak 2 kandidáti, Milan Stáčnik, ktorý je súčasným primátorom, ten sa vo svojom voľobnom programe vlastne zaviazal, že by v prípade jeho zvolenia vyčlenil 1% z mestského rozpočtu na participatívny rozpočet, čo je asi 2 milióny eur v Bratislave. A potom tu bol ešte Jan Budaj, ktorý je teda poslancom, a ten tvrdil, že v prípade zvolenia by to boli až 2%. Primátorom sa stal Milan Vtáčnik. Po dohode s ním sme teda spustili pilotný projekt participatívneho rozpočtu. Predtým, ako sme spustili ten pilotný projekt, sme začali organizovať verejné stretnutie, kde sme samozrejme tú myšlienku začali propagovať, aby ľudia vedeli, že vlastne vôbec takúto možnosť majú, aby zistili, akým spôsobom môžu participovať a tak ďalej a tak ďalej. Potom sme robili nejaké verejné prednášky, ktorých účelom bolo verejné vzdelávanie samozrejme ľudí o participatívnom rozpočte. Tie prednášky sa týkali všetkého možného od teoretických východisiek až po konkrétnu realizáciu v rôznych mestách. Rozprávali sme o príkladoch zo zahraničia a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšie veci, začali sme využívať internetovú stránku, ako stránku nášho občianskeho združenia www.utopia.sk, tak sme spustili aj stránku pr.bratislava.sk, ktorá je vlastne oficiálnou stránkou participatívneho rozpočtu v Bratislave a ktorá umožňuje elektronickú participáciu, čo je jedna z fóriem participácie, ktorá sa v Bratislave, ako sa dá v Bratislave zasiahnuť do participatívneho rozpočtu. V rámci toho pilotného projektu vlastne ide o to, že na začiatku vlastne sme chceli, našim záujmom ako občianskeho združenia bolo, aby samozrejme sme sa k tomu 1% akože dopracovali čo najskôr, ale ukázalo sa, že to nebude také jednoduché. A tak vlastne v tom pilotnom projekte sme dostali vlastne na realizáciu pilotného projektu v dispozícii 15 000 eur, ktoré ale neboli ani z mestského rozpočtu. A to je naozaj veľmi malá čiastka. Oproti 2 miliónom eur, ktoré je vlastne, čo je 1% z mestského rozpočtu v Bratislave, je to naozaj veľmi malá čiastka. A tak sme museli aj upraviť vlastne tú podobu toho rozpočtu tak, že to, že sme ako keby rozdelili tie výstupy, ktoré by mali vychádzať z participatívneho rozpočtu na 2 typy. Jedno sú projekty, druhé sú zadania. Projekty sú vlastne záležitosťou takto. Občania mali možnosť navrhovať projekty pre mesto jednoducho. Akože, a
mali sa zmestiť do tých 15 000 eur. Zadania sme sa nedopracovali napriek tomu, že sme chceli, a zadania by plnili tú úlohu, ako bola popísaná v participatívnom v tých predchádzajúcich prednáškach už, že by občania vytvorili nejaké zadanie, ktoré by realizovalo mesto. Pri projektoch sme počítali s tým, že tá participácia bude intenzívnejšia, že občania sa nebudú zapájať len do rozdeľovania tých financií, ale že budú sa zároveň podieľať aj na realizácii tých projektov. Takže je to o mnoho intenzívnejšia forma participácie, ale zároveň je tam istý rozdiel oproti tomu, čo je participatívny, ako je participatívny rozpočet vnímaný v zahraničí. Ako by mal participatívny rozpočet vyzerať aj oproti našim pôvodným predstavám. Čiže tie zadania tam naozaj chýbajú a naozaj teda aj ten model je tým pádom vlastne taký špecifický a z toho vyplývajú aj rôzne problémy, do ktorých sme sa pri tej realizácii dostali. Cieľom toho pilotného projektu teda na začiatku pred pustením skutočného participatívneho rozpočtu, kde by sa rozdielovali už peniaze z rozpočtu, bolo ukázať aj poslancom, aj obyvateľom mesta, že ako by mohol vyzerať proces participatívneho rozpočtu. Prebiehal vlastne pol roka celý ten proces, prebiehal od júna do decembra v roku 2011. Na začiatku sme ho oficiálne spustili spolu s primátorom, ktorý k tomu spravil tlačovú konferenciu a pozvali sme občanov k tomu, aby sa začali zapájať. Potom, ako náhle sme spustili oficiálne teda proces, tak sme začali organizovať pravidelné verejné zhromaždenia, na ktorých občania mohli diskutovať o jednotlivých problémoch mesta, navrhovať nejaké svoje riešenia a tak ďalej. A postupne vlastne sa začali vytvárať z tých návrhov projekty, ktoré boli jedným z výstupov pilotného projektu participatívneho rozpočtu. Druhým výstupom z pilotného projektu vlastne celého procesu je zoznam priorít. Nechceli sme teda, aby občania a občianky hovorili len o svojich návrhoch na projekty, ale aby priamo vyjadrili mestu svoj záujem na rôznych prioritách, ktoré boli tematicky členené podľa toho, v akých jednotlivých tematických komunitách sa vlastne občania stretávali. Z toho potom akože bol výstup zoznam jednotlivých priorít, tak ako ich vidia občania, priorit, ktoré teda má mesto prijať za svoje a podľa nich rozpočtovať. Pilotný projekt vlastne skončil tým, že sa niecelko všetko podarilo, ani tie peniaze sa nepodarilo celkom dobre tie projekty realizovať za tie peniaze a tak ďalej. Vznikla obrovská kopa technických problémov, že ako zladiť vlastne činnosť tej občianskej platformy participatívneho rozpočtu s činnosťou mestských orgánov. A tak nám akože, tak sa veľmi komplikovalo čerpanie financií na tie projekty, že až sa niektoré ani nezrealizovali nakoniec toho pilotného projektu. Ale mali sme v rukách minimálne to, že sme vedeli poslancom ukázať, ako by to mohlo fungovať. Presvedčili sme ich aspoň natoľko, že teda na konci roka sa predsa len na mestskom zastupiteľstve podarilo presadiť participatívny rozpočet tým, že mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, v ktorom schválilo participatívny rozpočet ako legitímnu možnosť, ako rozdeľovať peniaze z mestského rozpočtu. Ale neschválilo napríklad akože výšku prostriedkov, ktoré sme požadovali. My sme požadovali, aby v prvom ročníku teda sa rozdelilo 100 000 eur, aby teda, ak ten nábeh nemal byť hneď 1% z mestského rozpočtu, tak návrh bol na 100 000, ale poslanci nám schválili len 30 000. Čiže napriek tomu, že sme si získali podporu primátora, napriek tomu, že sme urobili veľmi veľa krokov, tak sa nám nepodarilo celkom presvedčiť poslancov mestského zastupiteľstva. A celý participatívny rozpočet samozrejme tým pádom prebieha v takejto obmedzenej forme vlastne, ktoré chýbajú tie zadania, ktoré sú veľmi dôležité a bez nich tá participácia je naozaj taká minimálna. Jednoducho naozaj
ak rozdielujete 30 000 eur a tvrdíte, že je to participatívny rozpočet, tak ako, je to trocha problematické tvrdenie, hej, pretože naozaj tie modely kdekoľvek v zahraničí sa rozdeľujú sa tam prostriedky v hodnote alebo v objeme naozaj väčšinou od tých 1 do 10% mestského rozpočtu. V každom prípade teda prvý ročník prebehol minulý rok úspešne, viac menej za tých 30 000 sa tie projekty, ktoré si občania navrhli, zrealizovali nejaké projekty. Počítali sme s tým, že teda v tomto roku už to bude prebiehať inak, že sa nám podarí rozbehnúť aj tie zadania, ale nakoniec sa ani v ďalšom roku, teda do tohto roku nepodarilo presvedčiť poslancov mestského zastupiteľstva, aby jednoducho pridali, ten model zostal pri projektoch, schválila sa suma 46 000 eur na ďalší rok, čo je síce o polovicu viacej, ale stále to nedosahuje ani náhodou 1% mestského rozpočtu a tak sa aj tento rok realizujú projekty občanov a nie zadania pre mesto. No, okrem Bratislavy sme sa pokúšali vlastne participatívny rozpočet zaviesť aj na ďalších miestach, teda okrem Bratislavy ako celého mesta. Máme partnerskú organizáciu Tvorivý rozvoj v Ružomberku a boli sme tam, rokovali sme s poslancami mestského zastupiteľstva, s primátorom a nakoniec sme sa dopracovali tiež k tomu, že sa spustil pilotný projekt a takisto ako v Bratislave sa spustil vo veľmi malom rozsahu a bolo na neho vyčlenených 5 000 eur a ten teraz beží v Ružomberku. Takže koniec koncov, teda nakoniec, tam tiež beží vlastne projektový model a občania môžu rozdeliť 5 000 eur v pilotnom projekte. Ďalší participatívny rozpočet sa rozbieha teraz v Banskej Bystrici, ale tam tie rokovania teraz prebiehajú a veľmi pravdepodobné, že sa podarí dohodnúť na to, že vyčlenia 20 000 eur na to, aby občania mali rozhodovať o tom, že na čo budú použité. A všetky tieto aktivity ale v konečnom dôsledku viedli aj k tomu, že sa nám podarilo dosiahnuť nejaké radikálnejšie výsledky alebo povedzme o mnoho dôslednejší participatívny rozpočet alebo ako to nazvať. Pretože úplne posledná naša aktivita smerovala k tomu, že sme sa dokázali dohodnúť so starostom mestskej časti Nové Mesto v Bratislave a tam spustíme participatívny rozpočet, pri ktorom už je teraz jasné, že minimálne v troch kľúčových verejných priestoroch celého Nového Mesta, čo je vlastne napríklad Hradčianske námestie, jedno z najväčších bratislavských námestí alebo územie bývalého cykloštadióna, ktorý bol zbúraný, bude plánované participatívne, čiže prebehne tam participatívne plánovanie a následne bude ako zadanie pre Nové Mesto takýmto spôsobom vlastne realizované toto územie, čiže pôjde o rádovo 100 000 eur a tým pádom vlastne takýmto spôsobom sa Bratislava Nové Mesto štartne participatívny rozpočet, ktorý už bude naozaj s tými zadaniami a bude prebiehať teda aj podľa našich predstav viacej, aj podľa respektíve bude to teda skutočný participatívny rozpočet, aspoň tak, ako to vnímam teda ja. No. To bude asi tak všetko, nejaký veciam, akože ohľadom procesu. Možno sa vyjadrí tu kolega Michal Fej, ktorý je poradcom primátora. A vlastne on vám asi povie trocha možno aj iný príbeh, alebo iný pohľad, pretože samozrejme náš pohľad je pohľad z dola. Mali sme nejaké očakávania, nejaké ambície, ktoré sa niecelkom naplnili. Pretrvávajú tu nejaké problémy. Samozrejme, že snažíme, aby to čo najlepšie fungovalo ďalej a budeme samozrejme presadzovať to, aby v Bratislave to percento naozaj raz bolo. Vyšlenie na ten participatívny rozpočet. A Michal vlastne sa stal veľakrát akože aj
terčem všetké nespokojnosti ľudí, ktorí zapojení do participatívneho rozpočtu, takže to má s nami dosť ťažké. Ale on sa pohybuje vlastne v tej exekutíve, ktorá na niektoré veci, ktoré sme očakávali, jednoducho nesplnila. Takže zatiaľ takto, nejaké konkrétne otázky raz odpoviem po tom diskusii a dám svoje Michalovi. Tak ideme na to. Milé priateľky, milí priateľia, pekné popoludnie. Participatívny rozpočet, o tom sme vlastne začali diskutovať ešte pred voľbami, čo podľa mňa podstatné je povedať, že v Bratislave pred rokom 2010 bola samospráva, ktorá veľmi rada rozhodovala za zatvorenými dverami. No a na základe toho bol tam primátor, ktorý zásadné rozhodnutia vždy robil takýmto spôsobom, teda bez účasti obyvateľov. A výsledkom toho bolo, že častokrát veľmi pekné verejné priestory boli predané developerom, ktorí tam postavili niečo, čo by tam obyvateľia veľmi nechceli. Keď pôjdete na Bratislavské nábrežie, ako je vstup do tunela, tak tam zbadáte takú obrovskú 13 poschodovú budovu, vlastne, že River Park, ktorý sa tam absolútne nehodí, je predimenzovaný. Takýmto spôsobom sa začali rúbať stromy, takýmto spôsobom boli predané pozemky pre park kultúry a oddychu, to sa malo začať zbúrať. A ďalšie projekty, napríklad rekonštrukcia železničnej stanice kvôli tomu, že boli v minulosti nejaké zlé rozhodnutia, stále stojí, jednoducho električná nepremávaná hlavnú stanicu. Veľmi veľa rozhodnutí bolo urobené takýmto spôsobom. A hlavne častokrát tak, že sa dohodli samozrejme nejaké biznis skupiny a presadili to v mestskom zastupiteľstve. My keď sme začali s primátorom diskutovať, alebo teda s súčasným primátorom, vtedy kandidátom, o tom, aký bude volebný program, tak na úplne prvé miesto sme si dali pilier, ktorý sa nazýva otvorená samospráva. A otvorená samospráva znamená, že začali sme tým, že všetko budeme zverejňovať, pokračovali sme tým, že zapojíme obyvateľov do rozhodovania a budeme diskutovať s nimi všetky zásadné veci, ktoré sa v meste dejú, a to je napríklad niečo, čo sa aj dnes reálne deje, že naozaj veľké investičné zámery, čokoľvek to je, tak diskutujeme, počnúc napríklad nosný dopravný systém, končiac povedzme nejakými developerskými projektami, ktoré už sú väčšieho charakteru. A nehovoriac o tom, že súčasťou tohto piliera programového, ktorý sa teda nazýva otvorená samospráva, bol aj participatívny rozpočet. My sme si ambiciózne dali cieľ, že postupne budeme zvyšovať ten podiel, o ktorom budú spolu rozhodovať obyvateľia na 1%. Keď si predstavíte, že 220 miliónov je približne rozpočet, tak ako Peťo spomínal, tak 1% sú 2 milióny. Začali sme tým pilotným projektom. Tam sa začalo niečo, kde by som povedal, kde je prvý problém, a pravdepodobne, ak by ste chceli či už v Brne alebo v ďalších českých mestách presadiť participatívny rozpočet, stretnete sa s tým aj vy. Poslanci, ktorí boli zvyknutí na to, že rozhodujú, zrazu by mali sa zdať z časti svojej kompetencie alebo nevodaj nejakej celej a potom by mali rozhodovať obyvateľi a začali by z toho nervózni. Pretože dovtedy to fungovalo tak, že máme 45 poslancov mestského zastupiteľstva, prišiel niekto za poslancom, povedal mu: pán poslanec, mám taký dobrý nápad, opravíme teraz si v Petržalke. Mohol by si si urobiť na tom volebnú kampaň? On samozrejme si to zobral za svoje, presvedčil kolegov v poslaneckom klube, povymieniali to, ten podporí to, ten podporí to. A poznikali tam takéto rôzne návrhy a takto všetci boli zvyknutí fungovať. A teraz sme prišli my, že tak ale my chceme, aby obyvateľe jednoducho rozhodovali o tom, kam idú peniaze, ktoré my tam jednoducho dávame zo svojich daní. A to neboli celkom tí poslanci s týmto komfortne. Pretože už zrazu museli, o tom sa muselo diskutovať, už nemohli robiť nejaké výmeny a podobne. A začali teda ten proces pochybňovať ako taký. Že ešte nie sme na to pripravení, že celý proces je taký nejaký, že málo ľudí je v tom, lebo na začiatku naozaj to bolo možno pár desiatok, prípadne stovák ľudí, ktorí sa zapojili do procesu a na hlasovaní sa podielalo možno 800 ľudí, čo je z necelého pol milióna obyvateľov Bratislavy alebo 400 tisíc, teda strašne málo. Takže na základe to začali ten proces pochybňovať, pretože by sa museli vzdať svoje kompetencie. Keď sme poukazovali na to, že povedzme sú iné samosprávy vo svete, kde sa rozhoduje dokonca, že Porto Alegre to bolo 100%, taká pani poslankyňa za stranu KDH, kresťansko-demokratické hnutie, ktoré má na svedomí to,
v akom stave sa Bratislava nachádza. A malo aj primátora v predchádzajúcich dvoch volebných obdobiach, ktorý čeli trestným stíhaniam. Tak si tak pozrela na to, hovorí, že tuto čítam, že v Porto Alegre rozhodujú obyvateľi o 100% rozpočtu. To nemyslíte vážne? Toto chcete v Bratislave? Dobre. A potom, že poslanci už iba formálne zoberú na vedomie, že čo obyvateľ rozhodne. A čo sme tu my nejaké bábke, že my budeme dvíhať ruky, ako obyvateľe povedia? Proste neuveriteľné veci. Potom sa tam postavil taký poslanec za zhodovoknosti Smer sociálna demokracia a povedal, ja dobre viem, čo obyvateľia chcú, ja sa ich nepotrebujem pýtať a ja sa nebojím za nich rozhodovať. To sa postavila zase na mestskom zastupiteľstve. A takýchto prípadov by sa vám mohol povedať veľmi veľa, čo my sme naťapili na to, že proste absolútne nepochopenie. Potom sa to začali mýliť s grantovými schémami, tak sme vysvetľovali, že to je trošku inak, že naozaj, že obyvateľia rozhodnú. Lebo takisto môžete rozhodnúť o tom, že sa povedzme zrevitalizuje nejaký park, ako sa odnoví nejaká zastávka električková, čokoľvek, ale nevymyslia to úradníci a nevymyslia to ani poslanci. Keď sme navrhli v prvom roku 100 000 eur, tak zrazu sa postavil nejaký poslanec, hovorí, viete čo, v mestskej časti Lamač by sme potrebovali okružnú križovatku a tam zomierajú ľudia a to je podstatné. A viete čo, že hľadali peniaze, povedia, a z participatívneho rozpočtu. Tam tak to zobrali, schválili 70 000 dolár. Zostalo naozaj len tých 30 000. A na tomto príklade chcem poukázať na to, že jednoducho ad hoc nejaké nápady, že niekomu niekde napadne, že teraz je v Petržalke okružná križovatka v Lamači, neviem, proste také onaké projekty, vznikajú len tak, že to poslanec myslí, možno, že ani nemá oporu obyvateľov na to, aby takéto niečo sa zrealizovalo. Možno sa na tom chce zviditeľniť, alebo má nejaké, alebo to zobchoduje na nejakej inej téme. A toto je to, čo nechcem. A to je to, na čo sme nadabili, narazili pri participatívnom rozpočte. To je vlastne prvý problém, že poslanci sa naozaj tejto kompetencie nechcú vzdať a oni by sa museli aj pýtať tých obyvateľov. A hlavne častokrát nebola jasná tá schéma, ako to je, pretože to nie, je to nový proces. Druhý problém, na ktorý sme narazili, sú naši kolegovia úradníci. Pretože oni doteraz neboli zvyknutí komunikovať s obyvateľmi, vo svojej podstate nehovorím, že im to mám za zlé, ale jednoducho tak fungoval ten magistrát, zvyknutý v nejakej svojej skostatnelej štruktúre z minulosti, že jednoducho proces beží, malo by sa povedať, zhora, poslanci rozhodnú a oni potom už len proste v tých jednotlivých rozpočtových kolónkach realizujú tie jednotlivé objednávky, tovary, služby, čokoľvek, čo si proste sa zmyslí. A potom realita, keď je nejaká, tak opäť to musí ísť na mestské zastupiteľstvo, kde sa o tom veľmi zložito diskutuje a nakoniec rozhoduje. Ešte musím povedať aj, že primátor je úplne z iného politického spektra, ako je zastupiteľstvo, to je prevažne pravicové, tam je SDKU, KDH, čiže strany, ktoré predtým tvorili vládu s Ivetou Radičovou, prípadne s Mikulášom Dzurindom, a tieto strany práve vládli v Bratislave v minulom volebnom období. Čiže aj tento faktor treba zobrať do úvahy, že úradníci jednoducho nevedeli, že čo s tým, keď zrazu prišiel niekto a povedal, že viete čo, že mám taký projekt, sme mali, že zelená hliadka. To boli dobrovoľníci, ktorí si povedali, že my chceme vyčistiť mesto od čiernych skládok. A keď prišli za úradníkmi a povedali, že no ale viete čo, my to urobíme zadarmo, len nám dajte nárade, tak oni zrazu nevedeli pomenovať položku, že dobrovoľnícka práca. Prípadne, keď povedali, že my to obstaráme nejakú tovar, službu, niečo, väčšinou to boli služby, grafické práce, častokrát sa tam spomínali, za výrazne nižšie sumy, ako vlastne boli bežné komerčné sumy, tak častokrát nevedeli tí úradníci, že čo s tým. Pretože vy nemôžete dať, alebo my ako úrad nemôžeme dať priamu zákazku, že teraz povedzme, že František Kováč dostane zákazku, lebo to urobí proste, on to urobí kvalitne, musíme to vyobstarávať. To je proste proces, ktorý samozrejme beží na samospráve a musí bežať. Takže tu sme sa stretli s tým a častokrát naozaj tí kolegovia netušia, nevedeli proste, aký ten proces je. A z toho dôvodu sa vyskytli, nazval by som to, také prevádzkové problémy, s ktorými sa boríme aj to dnes. Aj keď môžem povedať, že rozpočet na tento rok, ktorý je 46 000 eur, zase, že bez problémov zvládneme. A môžem vám povedať, že projekty, alebo tie nápady, návrhy, ktoré prišli od obyvateľov, sú veľmi zaujímavé. A
Len veľmi, veľmi jednoducho poviem, že aké veci ľudia žiadali. Napríklad to bolo výsadba stromu, respektíve revitalizácia stromorade popri Račianskej ulici, ktorá vedie do jednej mestskej časti. Takže sa to urobilo procesom, že mesto obstaralo stromy, sa podarilo lacnejšie, ako boli predtým zazmluvnené nejaké sumy a celkom výrazne nižšie. A obyvatelia prišli, pomohli to vysadiť. Máme 33 stromov vysadených, ja viem, že to nie je obrovské číslo, ale jednoducho sú, to vidíte na fotografii. Potom boli napríklad zelená hliadka, ktorú som spomínal. Zelená hliadka znamená, že sa týmto dobrovoľníkom kúpilo náradie. A dodnes zelená hliadka upratuje celé mesto, takto vyčistila už niekoľko desiatok skládok. Každý týždeň sa stretávajú, mesto pomáha, pristaví tam kontajner, je tam to náradie v rámci participatívneho rozpočtu a čistia mesto dobrovoľne. Potom samozrejme akože bombardujú nás ako mesto, že si neplníme svoju úlohu. Ale reálne obyvatelia spolu podielajú sa na čistení. Potom napríklad mali sme také bývalé opustené kino v jednej mestskej časti, volá sa, že Zora, nefungovalo to 8 rokov, bolo to určené na predaj, nikto to aj tak nechcel kúpiť. A to bol projekt, ktorý aj na tento rok, aj na minulý rok získal najväčšiu podporu. Išlo do toho asi 30 000 eur kumulatívne. To kino si je kompletne zrekonštruované aj za príspenia dobrovoľníkov. Minulý týždeň sme tam otvárali dokonca taký senior fit park, že ešte sme tam v rámci nejakého ďalšieho projektu sponzorského osadili také cvičiace zariadenie pre seniorov. Čiže dnes to kino je pekne funkčné, už nie ako kino, ale nejaké kultúrne centrum. Pustili sme sa do kompostovania takých nových projektov. Komunitná záhrada sa otvorila. Máme komunitné centrum, kde vlastne je také centrum participatívneho rozpočtu. Čiže pár projektov sa podarilo, dokonca máme projekt, ktorý sa venuje informačným technológiám, ten si tiež získal minulý rok veľkú podporu, to je vlastne tohtoročný projekt, vlastne, že Open Data, ten model znamená, že samospráva zverejňuje údaje zo svojho softvéru a poskytuje ich von v strojovo spracovateľnej podobe, tak, aby si povedzme mohol ktokoľvek na tom urobiť nejakú aplikáciu. Klasickým príkladom je cestovný poriadok napríklad, že dáte von nejaké údaje a viete si z toho spraviť, či už webovú alebo nejakú smartfónovú aplikáciu a tak ďalej. Môžete vyhľadávať v tých veciach, môže to byť zverejňovanie dát, týkajúci sa faktúr a podobne. To je projekt, ktorý tiež beží. No a povedzme, čiže toto sú také konkrétne príklady toho, akým spôsobom sme sa do toho pustili. A tento rok nás podľa mňa čaká celkom kľúčový, lebo jednak sme tak, že ja tiež cítim obrovskú takú nie celkom spokojnosť, až nespokojnosť tým, že ako to beží, ale naozaj už sa trošku posúvame aj my ďalej. Asi by sme niektoré veci už teraz neurobili, už sme sa naučili, akým spôsobom to robiť. Čiže teraz, keď budeme schvaľovať rozpočet na rok 2014, tak budeme zvládzať, ja by som povedal, taký asi finálny boj, že či participatívny rozpočet bude fungovať alebo nie, pretože ide rok volebný. A to samozrejme všetci budú chcieť nejakým spôsobom si tam nájsť nejakú svoju rozpočtovú kapitolu a zviditeľniť sa na tom. A toto je presne to, čo by sme nechceli. Jednoducho, aby poslanci, vrátane primátorov, my s tým problém nemáme. Naozaj, že kancelária primátora je taký ofis, ktorý naozaj má záujem s tými obyvateľmi komunikovať. Ale my nerozhodujeme o rozpočte, rozhodujú o tom poslanci. A predpokladám, že na tomto sa to práve bude lámať a naozaj viem si predstaviť, že poslanci budú veľmi zvážovať, že takéto niečo podporiť. Osobne si myslím, že si už netrúfnu to zastaviť a tým skôr, že sú to pekné veci, ale zhľadajú si tie zástupné problémy a tie spočívajú v tom, že ten proces nie je jasný, že je tam stále málo ľudí, no ale málo ľudí je tam preto, lebo sa rozhoduje o 46 000, logicky. Čiže keby tam bola naozaj, že suma 2 milióny, tak by som si vedel predstaviť, že bude ten záujem oveľa väčší. Ale v každom prípade sa ukázalo, a to môžem povedať za tie približne 3 roky, čo nejakým spôsobom sa venujeme, a ja sa venujem samospráve, pretože pochádzam z tretieho sektora a snažím sa do reality pretaviť práve ten občiansky aktivizmus, pretože najťažšie je nie byť aktivistom, ale mať nejaký konkrétny výsledok a presvedčiť tých politikov. Participácia je práve o tomto. A jednoducho si myslím, že práve na základe toho sa Bratislava vytvorila aj vďaka participatívnemu rozpočtu veľmi dobrá nálada na to, že obyvatelia pochopili, že má zmysel so samosprávou spolupracovať
a že má zmysel povedať svoje návrhy, má zmysel pomáhať, čiže dobrovoľníckou prácou, svojimi nápadmi. A participatívny rozpočet nie je len jediný nástroj na to, ako to môžeme robiť. My sme vytvorili viacero takých platformiem, to sú rôzne, povedzme, Komisia mesta pre cyklistickú a pešiu dopravu, ktorá funguje 2,5 roka. A toto je skupina ľudí, ktorá aj za prispenia verejnosti rozhoduje o skoro 800 tisíc eur. Rozhoduje, kde budú cyklotrasy. Máme Komisiu pre verejnú dopravu, ktorá navrhuje konkrétne veci, čo sa v meste majú urobiť. Máme Radu seniorov. Čiže jednoducho už sme vytvorili viac tých platform, akým spôsobom obyvateľia môžu spolu rozhodovať. A keď na konci dňa sčítame participatívny rozpočet, cyklokomisia a tak ďalej, tak ďalšie, už sme možno na sume 1 000 000 eur. Ale jednoducho chce to oveľa systematickejšie. Keby sa nám podarilo ten model, tak ako ho Utopia navrhovala, tak to môže byť veľmi zaujímavé. Čiže čaká nás podľa mňa ešte ťažký boj. Vidíme, že ako aj dopadnú voľby, podľa toho možno, že budú nálady na to, aby kandidáti do mestského zastupiteľstva boli zase náchylní vypočuť si občanov a budú všeličo nasľubujú. Ale osobne si myslím, že Bratislava naštartovala niečo, čo je revolučné, nové, má to svoje proste detské problémy, ale veľmi zaujímavý nástroj, ktorý v konečnom dôsledku môže to posúvať ďalej. Já myslím, že to můžeme otevřít jako kulatý stůl, kdy prostě jako vlastně každý tady můžete říct, zeptat se kohokoliv na cokoliv, abychom to nějakým způsobem otevřeli, když tady se tak využil toho prostoru těm debatám. Takže jako jestli to budeš udělovat hlas. Já jsem se chtěla zeptat už na tu praktickou stránku věci. Vy jste říkala, že vy jste, ta vaše iniciativa šla svobodná, že jste šli teda za tou politickou reprezentací. Mě by zajímalo, jakým způsobem potom, když teda jste se dohodli na těch, já nevím, to bylo 15 000 eur, jakým způsobem jste to prezentovali těm lidem, nebo jak jste ty lidi oslovovali. To by mě zajímalo, že tady něco takového tam vzniká. Já bych ještě vlastně k tomu to presne doplnil Michala, že nie je problém len v tom, že by bolo málo peniazy vyčlenených na to rozhodovanie, ale my sme chceli od mesta, aby urobilo nejakú serióznu kampaň informačnú a tá informačná kampaň prebehla iba z prostriedkov, ktoré malo naše občianske združenie, čiže myslíme si, a to tiež vlastne vyčítame mestu, že nebolo splnené ani to, čo sme požadovali tejto oblasti a to bola nejaká naozaj systematická komunikačná kampaň, ktorá by oslovila všetky Bratislavčanov. A to, čo sme robili my, bolo jednoducho to, že sme robili čo najviac verejných zhromaždení, prednášok, prinašali sme informácie a tak ďalej, ale my k tomu máme obmedzené prostriedky jednoducho. Nemáme také prostriedky, ako má mesto, keď robí niektoré akcie. A dodnes sme v podstate nedostali nejaký prísľub, že by sa systematická kampaň k tejto téme vlastne zo strany mesta mohla odohrať. Hej. Mali sme už niekoľkokrát prisľúbené, že by teda to mohlo prebehnúť, ale keď došlo k tomu, že sme pripravovali verejné fóra, čiže kľúčové udalosti, kde majú prísť ľudia a začať rozprávať svoje návrhy a tak ďalej, keďže návrhy môžu teda samozrejme celoročne a kedykoľvek na stránke mesta, to som vám ešte vlastne chcel ukázať, pridať túto vlastne do ankety, nazvali sme burza nápadov a veľmi jednoduchým spôsobom sa dá pridať akýkoľvek nápad, ktorý máte a je to veľmi rýchle. Tak okrem teda tejto elektronickej formy zbierame nápady priamo na verejných fórach, kde prebiehajú aj diskusie, ktoré sa teda týkajú mesta, jeho budúcnosti, jeho fungovania a tak ďalej a tak ďalej. Keď sme tieto fóra pripravovali aj tento rok, stále mesto nebolo schopné alebo ochotné, čo aj viem, proste politická reprezentácia nám túto podporu poskytnúť, čiže stále všetky kampane robíme vlastných prostriedkov a ďalšia vec je teda, že si myslíme, že tak nemá byť. Lebo proste participatívny rozpočet je participatívny rozpočet mesta, nemáže občianske združenie a teda by bolo logické, keby mesto aj na záujem o to, aby občania participovali, samozrejme financovalo celú participáciu a k tomu patrí aj propagácia samozrejme.
A myslím, že v tom Novom Meste, v tom Bratislave, to tam je hneď vidno rozdiel, keby v tom prístupe, a pripisujem teda ja osobný ten rozdiel toho prístupu politickej vôli. Pretože tam napríklad okamžite tá mestská časť vytvorila kanceláriu priamo na miestnom úrade, čo sa v meste nestalo, kde budú celý čas nejakí ľudia, ktorí budú platení ako mestskí úradníci. Naše združenia sú tam ľudia, ktorí tam budú pôsobiť ako experti vlastne a budú rozbiehať ten proces, dokým ten proces nebude mesto samoschopné už vlastne s miestnymi ľuďmi riešiť. Hej. A takisto rozbehol aj informačnú kampaň, majú vlastné médiá a tak ďalej. Takže vlastne myslím, že tam budú splnené aj naše požiadavky o mnoho viac a celý ten proces, predpokladám, že tam sa ako keby zúročí celá tá naša práca, pretože jednoducho aj pri realizácii participatívneho rozpočtu v Bratislave sme sa asi skontaktovali so starostom toho Nového Mesta a tak ďalej a dopracovali sme sa teda k riešeniu, s ktorým sme o mnoho viacej spokojní. Já bych se zeptal možná v tuhle chvíli Antonia, jako jak je to, jaký on má zkušenosti s tou kampaní pro zavedení participativního rozpočtu. On to trochu zaznělo v té prezentaci, co měl, ale stejně, jestli tu mohu něco říct. Esta mañana yo ponía el ejemplo, že dneska ráno jsem tam uváděl příklad, de que cuando se hace un proceso de presupuestos participativos, participativní rozpočet, hay que hacer un esfuerzo económico, a v podstatě jde o nějaké ekonomické úsilí para su difusión, aby se ta idea toho rozšířila. Y poner ejemplo, takže například, que para nosotros es como una campaña electoral. Je to pro nás v podstatě jako politická kampaň před volbami. Por ejemplo, en varias experiencias de España. Podle různých zkušeností ze Španělska. Hacemos algo parecido. To v podstatě to děláme podobně, děláme to stejně. Carteles anunciando las asambleas. To, co bylo už vlastně v té prezentaci, že máme plakáty. Publicidad, televisión, radio, internet. Potom máme různé reklamy vlastně v televizi, v rádiu, na internetu. Megafonia con un coche. Potom máme megafon na autě. Fiestas previas. Potom se dělají v podstatě oslavy, no nejsou to úplně takové něco jako večírky, které vlastně předchází tady tomu. Y también reuniones previas con todas las asociaciones del pueblo. A také se dělají vlastně takové sešlosti, kde oni v podstatě nějak se baví tam se scházejí vlastně všechny ty organizace, asociace a také občané, kteří prostě budou potom participovat na tom samotném shromaždění. Por ejemplo, yo en el pueblo que fui concejal, tam, kde vlastně v tom malém městě, nebo v tom městě, kde on byl zastupitelem, gastábamos 15.000 euros en publicidad y difusión y apoyo técnico. Tam jsme vlastně utratili, nebo tam jsme měli takový ten budget 15.000 euro na tu propagaci. Protože víme, nebo pochopili jsme, que al igual que las campañas electorales, los partidos gastan dinero. Že i samozřejmě politické strany, že utrácejí peníze za všechny ty politické kampaně. Más complicado es algo que empieza a decir. V podstatě je, že to taky ví, že vlastně je něco, že je to velmi komplikované, velmi těžké začít něco od naprosto nuly. Puede parecer mucho dinero. Gastar ese dinero puede parecer mucho dinero. Může to samozřejmě vypadat jako hodně peněz. Pero recuerdo una propuesta. Ale potom vlastně ten ohlas jakby z toho nějakého návrhu. Que consistía en hacer un anteproyecto de un puente. Že to v podstatě může být nějaký začátek toho vlastně, jak se můžou podílet. El anteproyecto que hizo un arquitecto.
Takže ten projekt, nebo vlastně takový předprojekt, vytvořil architekt. To se mi nebudu. A tento předprojekt vlastně dělal architekt a stál 12 000 euro. Y por ejemplo hacer un concierto en la fiesta. A ty koncerty vlastně a ty oslavy, večírky. Cuesta 30.000 euros. Ty stojí 30 000 euro. No es solo publicidad. Není to vlastně jenom jenom o té reklamě. En los institutos y en los colegios. Ve školách a na základních školách. Se informa y se forma la gente. Jsou vlastně informovaní, informují se a také je vzdělávají o tom. Por eso es un proceso educativo también. Proto je to taky vlastně nějaký edukativní proces. A u nás siempre discutía porque yo quería más dinero para difundir. Proto vlastně vždycky když jsem byl ten radní, tak difundir. Sí. Lo importante. No. Proto když jsem byl radní, vlastně tak jsem přesvědčoval svoje kolegy, že je třeba dát více peněz na tu propagaci tady této ideje. Yo ponía un ejemplo. Lo importante conseguir que mi madre, que nunca va a una asamblea, fuera a una asamblea a participar. Že vždycky uváděl příklad, že chtěl mít vlastně svoji matku, aby, která nikdy nebyla na tom shromáždění, že se tam dostala. Cuando consigamos když dostaneme, que los sin voz tenga voz, iremos por el buen camino. Když budeme získávat postupně hlasy a bude to fungovat tady tenhle ten systém, tak je to správná cesta. No solo la gente que participamos en todo. ¿Cómo? No solo la gente que participamos en todo. Nejsme to jenom my, kteří v podstatě už se podílíme, ale je důležité, aby jsme nějak ty nové členy nebo nové lidi v podstatě nějak přitáhli. A ještě dále upřesnění, kolik vezme rozpočet a kolik mají obyvatel. Jo, takže ono, ten rozpočet byl 25 milionů eur a to město má 33 tisíc obyvatel. Ono, když se podíváte na tu prezentaci, co bylo... Malý město. Jo, tady, když se podíváte na tu prezentaci, co byla ráno, co jsme tady převáděli ráno, tak tady to je přímo napsané, celý ten rozpočet vlastně, který tam je k dispozici na tom městě. Jo, takže 25 milionů. Zpátky k tomu procesu, protože mě zaujalo spoustu věcí, o kterých jste mluvili a myslím, že nás tady hodně zajímá všichni, jak to někde rozjet. A tady je to vlastně teda ta forma, že je tady jakási servisní organizace nebo občanské sdružení, které za to kope a pak je tady, řekněme, zastupitelstvo nebo primátor, který tomu naslouchá. Mm-hmm. Znamená, jakoby... Ten primátor zastupitelstvo tak celkově... Jo, dobře. A mě by právě zajímalo, jestli je reálný jako model, kdy vlastně tam není ten prostředník, kdy tam není ta servisní dobrovolnická pravděpodobně složka, která by podporovala zavádění tohle přístupu. Jestli možná to je otázka spíš té politické reprezentace. Tak samozřejmě naše představa byla, ona se vlastně odrazila v tom, čož Michal vzpomínal, to je vytvorené komunitné centra, že teda vznikne jak centrum, ktoré bude robiť ten servis všetkým občanom a občankom. Jednoducho, že vznikne nejaké miesto, kde bude môcť každý prísť a začať sa baviť, bude sa môcť pobaviť s niekým kompetentným o tom, ako sa zapojiť do toho procesu participatívneho rozpočtu a čo vlastne je možné v jeho rámci robiť a tak ďalej. A toto malo podľa našich predstav celé platiť akože mesto. Malo tam mať svojich úradníkov, naša úloha mala byť len ako keby spustiť celý proces, dať nejakú expertnú podporu, navrhnúť nejaké modely a tak ďalej a potom sme sa chceli venovať vlastne tomu, že ja teda napríklad osobne som nechcel vlastne byť nejakým koordinátorom participatívneho rozpočtu, ale chcel som sa ako občan zapojiť do toho celého procesu a mali by to možný mesto, hej, a tomu sme sa teda nedopracovali. Ja keby som mal povedať, že ako to rozbehnúť, samozrejme tá iniciatíva asi by mala prísť dola.
jednoducho obyvatelia sa, ne, sa zomknú na nejaké myšlienke, na niečom, čo chcú presadiť, ale takých vecí sa aj v Bratislave deje veľmi veľa, len sa dejú nesystematicky ad hoc. Napríklad v pôvodnom územnom pláne bola taká štvorprúdovka naplánovaná pri chorvátskom ramene, čo je také akože pekné rekreačné miesto v Petržalke, čo je asi najväčšie sídlisko na Slovensku vôbec. A jednoducho občania sa zmobilizovali a povedali, že nie, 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 to tam nechce. Čiže ono, samozrejme, takýchto iniciatív vzniká viacero za záchranu parku kultúry a obnovy, parku kultúry a oddychu, ale jednoducho, že iniciatíva niekde z dola musí prísť. A treba presvedčiť nejakého politika, kandidáta na primátora, poslancov, kohokoľvek, kto je schopný to presadiť. A potom naozaj je potrebné, aby sa vytvorila nejaká systematická spolupráca. A toto je niečo, čo my stále ešte nejakým spôsobom ladíme. A to je to, že musí byť kanál, ale jednoducho, my sme to volali to, že participatívny strom. To znamená, že musíte zozbierať všetky nápady a potom ich musíte začať triediť. Musíte ich naceniť, zistiť, že či sú reálne a začať o nich hlasovať tak, aby, povedzme, predstavte si, že budete mať tých nápadov 1000. Ako dáte hlasovať o všetkých? Nie. Musíte to robiť tak postupne, že my sme vytvorili tzv. Komunity tematické, ktoré sú venované vždy nejaké téme. Doprava, zelené mesto, seniory, mládež a tak ďalej. A tí medzi sebou spomenú tých svojich projektov vyberú a posunú to ako keby o úroveň vyššie, kde už je tých projektov menej a tam sa niekde na konci vyberá a hlasuje. A toto samozrejme v tomto prípade túto úlohu si zobral na seba Utopia ako občianske združenie. Neskôr to podľa mňa naozaj by to malo robiť mesto, pretože mali by sme vytvoriť komunikačný kanál, kde ľudia môžu tie svoje návrhy posielať. Mesto by to malo nejakým spôsobom vyhodnotiť, spracovať na odborných oddeleniach a jednoducho potom by to malo ísť na hlasovanie. Takto si to predstavujem aj ja. Tá kancelária funguje teraz na nejakej dobrovoľnej báze, ale je financovaná z participatívneho rozpočtu, pretože si to jednoducho občania presadili ako dobrý projekt. A napríklad vzniklo nedávno dobrovoľnícke centrum, ktoré vytvorili, poslanci našli vôľu, lebo to proste predkladala viceprimátorka a dokonca schválili to nielen lokalitu, ale schválili aj 20 000 eur. A vo svojej podstate takýmto spôsobom mi to mohlo ísť, ale musí byť, tá iniciatíva niekde z dola musí byť a až potom to nejakým spôsobom môže fungovať. A to, že samozrejme obyvateľia kritizujú hlavné mesto, že možno nie je aktívne na poli propagácie, že sú veci, ktoré by mohli fungovať lepšie, to je o tom, že my sme zdedili strašne zadlžené mesto. Tie dlhy boli vo výške jednoročného rozpočtu príjmom na mojej stránke. Škrtalo sa všade, išlo viac ako 10% zamestnancov dole, 25% škrty na výdavkovej strane rozpočtu. Čiže každý si strieňuje tie peniaze a ešte problém je, že poslanci vnímali participatívny rozpočet, že to sú peniaze navyše. Že proste tak im z niečoho berieme, takže proste takýmto spôsobom a to tiež komplikácie tiež spôsobovalo. No a samozrejme, keď sme sa ešte bavili o tej propagácii, tak častokrát tí ľudia, keďže nevedeli pomenovať, že čo to ten participatívny rozpočet je, tak my sme sa zase na druhej strane snažili propagovať konkrétne projekty. Keď sa podarilo vysadiť stromy, tak sme tam proste poslali médiá, urobili sme možno nejaké briefingy, boli tam povedzme novinári z televízií, keď sa otváralo komunitné centrum, to bývalé centrum Zora, bývalé kino, tak tiež boli tam novinári, boli tam televízie, čiže snažíme sa to propagovať inak, že na príklade konkrétnych vecí, ktoré sa udiali, ktoré spolu pomohli obyvatelia zrealizovať, tak ukazujeme, že takto sa to dá, poďte, spolu navrhnite nejaké ďalšie. Nejaké ďalšie nápady. Len tam stále sa reprodukuje ten problém, že občania, keď majú prísť na verejné fórum, tak nevedia ani, že sa koná. Keď ho nespropaguješ, to je jednoducho dôležité. Samozrejme, že mesto robí nejaké veci. Presne toto sa stalo, že primátor napríklad prišiel, keď sa otvorila komunitná záhrada, ktorá vznikla aj vďaka prostriedkom z participatívneho rozpočtu, tak prišiel tam a prišli tam samozrejme tým pádom aj médiá. Takže nejaká takáto forma propagácie tu existuje, ale systematická komunikačná stratégia jednoducho, ktorá by celoročne pri príležitostiach, kedy treba naozaj aktivizovať občanov a zatiaľ ich do procesu, čo je absolútne nevyhnutné, ak má fungovať participatívny rozpočet, ak
participace má být naozaj úspěšná, to prostě nefunguje. Já se možná nejdřív zeptám, jestli má někdo reakci, a pak teda, aby nemluvili pořád jenom panelisté. Já si bych mohla rád, nevím, jestli už se neposouvám do toho zítřejšího workshopu, ale to, když vás tady máme oba, tak bych to využila. Chtěla bych se ptát na dva faktory. Jak hodnotíte zpětně to, že v Bratislavě nebo vůbec na Slovensku máte přímou volbu primátora, jestli to spíše pomohlo nebo uškodilo tomu, že vlastně to zastupitelstvo je trochu jinde než ten primátor? A ještě bych se chtěla zeptat na jinou věc. Předpokládám, že v Bratislavě to bylo podobně jako v jiných velkých městech, že tam se hodně lidí nenarodilo, nemají tam kořeny, nemají k tomu městu úplně vztah, protože tam přišli. Tak jestli to zafungovalo jako negativně v tom, že se ty lidé neidentifikují s tím městem, nechtějí se zapojit, anebo naopak, jestli je to spíš jako tu komunitu posílilo, jestli na to máte nějaký názor. Ja môžem začať tou prvou otázkou. Ja osobne si myslím, že to dobré, že je priama voľba, lebo sa volí osobnosť. Častokrát naozaj potom vzniká situácia, že primátor je inej politickej reprezentácie ako je zastupiteľstvo, no ale je to na týchto dvoch faktoroch alebo týchto dvoch orgánoch, aby nejakým spôsobom vedeli komunikovať, aby sa to podarilo. V Bratislave s nejakým vypätím síl funguje. Naozaj prešli všetky rozpočty, všetky zásadné veci, programového charakteru. Čiže tá zhoda sa častokrát hľadá veľmi ťažko, ale funguje to. Kdežto keby sme mali ten model, povedzme, že v Čechách, že to boli zastupiteľstvo, tak to môže byť nejaký bežný úradník, ktorý nemá dôveru ľudí. A teraz u nás aj ten primátor, v Bratislave je to špecifické, lebo máme zákon osobitne pre Bratislavu Košice a potom pre všetky ostatné mesta. V Bratislave je trošku špecifický, že nie všetko si môže dovoliť primátor, ale v iných mestách je to tak, že on môže podpisovať zmluvy, môže menovať riaditeľov do mestských podnikov, môže proste, má veľké právomoci. V Bratislave sú trošku menšie, bez zastupiteľstva sa nič nepredá, zmluvy o najmä nehnuteľnosti sa nemôžu vykonávať, ale má mandát. Má mandát aj teda politický, ale aj taký morálny odobyvateľ, čiže ja toto hodnotím ako pozitívne. Druhá vec, že máme potom aj župy, teda samosprávne kraje, kde sú tiež takto volení tí predsedovia samosprávnych krajov priamo. Ešte stále tie župy nenašli nejaké svoje miesto na slnku alebo uplatnenie, ale na samosprávach sú ľudia zvyknutí. No, ja by som to len dodal, hej, že naozaj tým, že sa primátor volí, tak môže nastať tá situácia, že bude iný ako to zastupiteľstvo a tým pádom sa môže samozrejme podariť presadiť cez primátora práve aj tlakom občanov z dola vlastne niečo, čo by sa cez to mestské zastupiteľstvo nepodarilo. A je to aj príklad tohto participatívneho rozpočtu v Bratislave. Čiže v tomto myslím, že bez primátora by sa nám to nepodarilo nejakým spôsobom, pretože on minimálne môže urobiť to, že dáva návrh rozpočtu na schválenie mestskému zastupiteľstvu a tým pádom mohol urobiť to, že v tom návrhu bol aj participatívny rozpočet a tak ďalej, proste má tú kompetenciu. Čiže môže to naozaj pomôcť aj posilňovanie občianskej participácie, lenže problém je samozrejme v tom, že sa to pravdepodobne bude líšiť človek od človeka jednoducho v tomto prípade. No a pokiaľ ide o tú druhú otázku, no v Bratislave je, myslím, že celkom dlhodobý problém s nejakým identifikovaním sa mnohých ľudí s mestom, aj keď v ňom dlhodobo žijú. Bratislava utrpela 20. storočí obrovské rany od všetkých možných režimov a tak ďalej. Má relatívne dosť zdevastované napríklad centrum a tak. A myslím, že v tom sa aj odráža ten vzťah tých ľudí, ktorí rozhodovali o tom meste, k tomu mestu. Čiže neviem konkrétne sformulovať, že či toto nejakým spôsobom pomohlo upevniť vzťah nejakých ľudí, teda ľudí ako takých, všetkých obyvateľov Bratislavy alebo niečo také aj mestu, ale tých ľudí, ktorí sa zapojili, podľa mňa 100%. Jednoducho im to umožnilo aj vnímať to mesto z iného pohľadu, začali sa viacej zaujímať o to, ako mesto funguje, aké sú priority mestského zastupiteľstva, čo by sa dalo zlepšiť, zároveň sa dostali tí, ktorí to už aj nerobili, do kontaktu s aktívnymi ľuďmi, ktorým osud mesta leží na srdci a tak ďalej. A mnohí ľudia, ktorí nepochádzajú z Bratislavy, zostali medzi tým
tými najaktívnejšími ľuďmi, ktorí zápasia o podobu mesta stále a o to, aby ten participatívny rozpočet fungoval čo najlepšie. Čiže u niektorých bez pochyby k tomu došlo, k tej identifikácii aj k tomu osvojeniu si toho mesta, takže myslím, že dá sa povedať, že áno, ale, ale pokiaľ ide o celú Bratislavu, alebo niečo, nemáme ani správny žiadny výskum, ani, ani nič také, takže k tomu asi ťažko môžem niečo povedať. A môžem doplniť, že Bratislava má asi 440 tisíc obyvateľov a ďalších približne možno 100 tisíc tam fyzicky, že býva, ďalších ešte 100 tisíc prichádza každý deň. A toto je niečo, čo, ale podľa mňa s čím sa boria všetky mesta, to je to, že časť financií, a to je skoro polovica mestského rozpočtu po príjmovej stránke, pochádza z daní z fyzických osôb. Alebo teda podiel z daní z príjmu fyzických osôb, čiže priame dane, ktoré obyvateľe platia, a to je podmienené trvalým bydliskom. A tým, že možno až tretina obyvateľov tam fyzicky sa nenachádza, ale využívajú služby mesta, teda komunikácie, MHD, istým spôsobom ich boli tomu potrebné upratovať a všetky tieto veci, tak s tým sa borí asi každé mesto. Tallinn nedávno zaviedol verejnú dopravu zadarmo. Zrazu o 15% im stúpol počet obyvateľov, lebo sa tam prihlásili ľudia, lebo to bolo viazané na trvalý pobyt. My také niečo sme si zatiaľ dovoliť nemohli. Ale napríklad participatívny rozpočet, alebo vôbec participácia, tam vôbec nám, my sme vôbec nedávali kritérium, že musí to byť obyvateľ Bratislavy. Jednoducho, aj tie hlasovania, lebo časť hlasovania prebiehala na Facebooku. Tak tam neviete odfiltrovať celkom, že či to je Bratislavčan, alebo nie. Nežiadali sme občianske preukazy. A zaujíma naozaj kvalita toho procesu. Že niekto má záujem, má dobrý nápad a chce zahlasovať, chce pomôcť. Proste je to jedno. Ten proces je nastavený proste bez ohľadu na trvalý pobyt. Tak teda, pán Tožič, prosím na řadu. No, abych se vrátil jenom krátce k tomu, co říkal Petr, že právě jako ty studie zapojení občanů do rozhodování o těch veřejných věcech, tak ta jedna z mnoha podmínek, já o tom budu mluvit zítra trochu, je právě ta prediktibilita, předvídatelnost celého toho procesu. Jo, že prostě oni vědí, že jako příští duben znovu začne rozhodování o participativním procesu a pak už jako druhý rok, třetí rok vlastně stačí velmi málo k tomu, aby mohli se do toho procesu zapojit. A to vlastně jako k celý tý správě věcí veřejných, jako ta prediktibilita je jedním z důležitých faktorů, právě jako ty výzkumy a ty případové studie naprosto jasně ukazují. A právě i třeba ten problém, tak já jsem ze severních Čech, jo, pracoval jsem dlouhý leta v Moskvě, právě jako jsme tam v 90. letech vlastně rozjížděli komunitní práci, kde tady o tom jako se vůbec nemluvil a nikdy nic takového nedělal, vlastně jako jedno z prvních jako komunitních center jsme postavili v Litvínově. A tam se ukazovalo, že vlastně jako ty lidi se chtějí identifikovat samozřejmě s tím městem, ve kterém žijou. Hlavně třeba ta jako ještě třeba, no, ta moje generace je vlastně taková jako jedna z těch první rodiče vlastně jako ve svých nějakých 30 letech přišli na sever po druhé světové válce. Jo, takže já jsem vlastně jako z té generace, která se tam narodila jako první, po tom bocnu. A ta snaha tam je, ale opravdu ta snaha roste a klesá podle toho, jak ty lidi mají možnost se na tom podílet. Tam, kde se na tom mají možnost podílet, tak ta identifikace s tím městem je větší, tam, kde tu možnost mají menší, tak ta snaha klesá, a to i v oblastech, kde třeba je tradiční osídlení. Jo. Jakmile se tam prostě začne rozhodovat víc zhora, pyramidálně, tak prostě rapidně poklesne identifikace s tím městem. No, to bych si dodal vlastně, že jednou z věcí, kterou jsme tady chceli urobiť, aby bylo jasně nastavený celoroční proces, aby bylo jasné, kdy se děje veřejné zhromaždění, kdy jaký akt prostě toho procesu probíhá. Preto sme vytvorili, to sme nazvali rámcová koncepcia participatívneho rozpočtu, čo máme súbor záväzných pravidiel, podľa ktorých má fungovať participatívny rozpočet v Bratislave. A dali sme ho na schválenie mestskému zastupiteľstvu a toho neschválili. My sme chceli samozrejme, aby to bol oficiálny prijatý dokument. Takže na jednej strane máme samozrejme tú predstavu a tú vôľu, aby ten proces bol jasne sformulovaný, bol čo najtransparentnejší, a k tomu jednoznačne patrí to, aby bol
rovnaký každý rok, ak teda nedôjde k nejakým zmenám, ktoré si ľudia sami navrhnú, ale to by nemalo, pretože no, tak či tak už toto formu procesu je výsledkom tej diskusie vlastne z dola, do veľkej miery. Niečo boli naše návrhy, niečo sme sa inšpirovali zo zahraničia a to sme urobili návrh toho procesu. Ale ľudia ho samozrejme všetci, ktorí sa zapájali do procesu, mohli komentovať a tak ďalej. V rámci koncepcia nie je schválená, ale určite sme boli radi, keby to fungovalo čo najpravidelnejšie, aby ten proces bol opakovaný. No. A ja ešte k tomu dodám ešte ďalšiu vec, ešte ďalší dôležitý moment toho, že ako sa ľudia intenzívne zapájajú, ako radi a v akých množstvách do procesu je jednoducho výsledkom toho, aký výsledok tá participácia tým ľuďom samotným prináša. Či vidia, že tá participácia sa zrealizovala, že tie výsledky, ktoré tu ľudia chceli vidieť, boli naozaj zrealizované. Teda ten participatívny proces priniesol. No a toto napríklad bude ďalší problém asi to participatívne rozpočtu v Bratislave, že zatiaľ, i keď sa to zlepšuje, samozrejme, ale zatiaľ tie problémy sú asi možno aj väčšie ako tie víťazstva. Ale aj Michal už spomínal teda, hej, z prvého ročníka sme mali obrovský problém zrealizovať čo len jeden projekt, teda z toho pilotného projektu. Potom sme mali prvý ročník s tými 30 000 eurami, z toho sa niektoré projekty tiež vôbec nepodarilo zrealizovať a tentokrát sa prvýkrát dostávame do situácie, kedy sa podarí aspoň to, že to, čo nám mestské zastupiteľstvo schválilo, celý ten rozpočet na participatívny rozpočet sa naozaj zrealizuje. Takže ako, nejaký posun nastáva, ale je to ťažký boj. No, možno dve poznámky. Jedna je, že Bratislavčania neboli zvyknutí na to, aby hovorili o veciach verejných, aby participovali. Čiže častokrát my sú len pár ľudí, ktorí jednoducho chcú. A v tejto skupine sa nachádzajú také vrtáci, ktorí majú pocit, že musia všade byť a všetko spochybňovať a dosť nechúcujú. Máme tiež aj v rámci participatívneho rozpočtu takú pani N. A tá chodí všade a proste vypisuje, máme taký zákon o slobodnom prístupe k informáciám. To musíte na to odpovedať, to je taký špeciálny zákon, neviem, ako to čaká. A to pravidelne chodí mne a musím ako proste zamestnanec samosprávy do 8 dní na to odpovedať, ak neodpovedám, tak hrozí pokuta. A to častokrát má 3 strany, máte tam tak do 30 otázok, každej venujete proste 15 až 20 minút, to máte robotu na pol dňa častokrát. Takto si veľmi veľa, častokrát si ľudia predstavujú participáciu žon a kontrolu verejnú, tým, že zahlcujú samosprávu, čo samozrejme neznamená, že to treba zrušiť. A druhá vec je, že toto, čo Peťo spomínal, viete, my máme napríklad obyvateľia návrhli cyklotrasy. A tiež sú nervózni z toho, a rovnako sú nervózni z toho, že to ide pomaly, ale jednoducho je to tak, že aj tá samospráva má svoje nejaké medze a sú tam externé faktory, ktoré jednoducho do toho vstupujú. V našom prípade, ak chcete urobiť nejakú cyklotrasu, musí to odsúhlasiť krajský dopravný inšpektorát a ten veľmi často nám povie, že nie, to nebude cyklotrasa, lebo tu musia byť auta, lebo to obmedzí auta. A zase tá nervozita je tá istá, ja to chápem, len proste je to iný problém, ale stretávame sa všade, kde obyvateľe niečo chcú a veľmi to chcú a my to aj dokonca aj podporíme. Na cyklotrasy sme zase tiež sme neminuli peniaze. Bratislava zvýšila rozpočet na cyklotrasy 16 násobne, proste strašným spôsobom a neminuli sme asi ani polovicu. Čiže to isté sme, veľmi sme chceli, urobili sme všetko preto, nedalo sa. Preto, lebo narážate na rôzne problémy. Takže to je len taká poznámka k tomu, že je to veľmi zložité aj pretaviť do nejaké reality. Ale ako každý projekt, ktorý idete niečo postaviť, zrealizovať, uskutočniť. My sme to tam zmenili vystúpení dopoledne příkladu ze Španělska, tady bylo několik dotazů, které se týkaly možnosti jako zneužití toho systému a nějakých obranných mechanismů, prostě jestli se někdo třeba pokoušel v nějakém velkém počtu hlasovat, ať už na těch fórech nebo na tom Facebooku, jestli třeba existovaly nějaké skupiny, nevím, napadá mě nějaký významný zaměstnavatel, který prostě řekne svým zaměstnancům, tak buď budete tohle dělat, takhle hlasovat, nebo nebudete zaměstnanci, tak jestli něco takového bylo a po případě, jestli jste dopředu měli na to vypracovaný nějaký ochranný mechanismy, aby to nemohlo být účinný. To je to veřejné hlasování, ale je vlastně
to, čo som nepovedal o procese v Bratislave, tak vlastne my sme chceli ešte, aby aj to rozhodovanie prebiehalo trocha iným spôsobom, než len hlasovaním. A tak sme vlastne chceli, aby občania sa snažili dobrať ku konsenzu na verejných fórach, tým, že prebiehalo na verejných fórach verejné zvažovanie. Hej. Čiže v podstate to malo byť ako keby tá zábezpeka, hej, že rozhodnutie bude veľmi transparentné, bude prebiehať na verejnom fóre verejným zvažovaním. To hlasovanie bolo len doplnkové a aj v odôvodnení toho, prečo sme mu dávali o mnoho nižšiu váhu napríklad, dávali sme mu váhu 20% v celkom rozhodnutí o tom, že ktoré projekty sa majú a ktoré nemajú realizovať. Ten dôvod je práve ten, že dokým by sme poprvé nezabezpečili, aby to hlasovanie vôbec bolo nejakým spôsobom možné považovať za legitímne, to znamená, že dokým nedostanú občania tie špecifické kódy, ktoré budú ako jedno z riešení, občania dostanú špecifický kód, ktorý pri hlasovaní použijú a tým pádom nebudú môcť hlasovať niekoľkokrát a tak ďalej a tak ďalej. Túto možnosť sme teda neodbúrali, tak preto to verejné hlasovanie nemá takú váhu, to je jeden z dôvodov. Neviem, no, to verejné zvažovanie malo byť jednoducho to za to garanciou toho. Aj kvality rozhodnutia na jednej strane, ale zároveň aj zábezpekou pred zneužitím toho systému. Pretože jednoducho to verejné zvažovanie si všetky tie komunity, ktoré sme mali povytvárané, ľudia delegovali svojich zástupcov a tí tam potom verejne rozhodovali o tom, že značkovali tie prostriedky. A také poverenie sú vlastne komunity. Já bych ještě se vrátil k další věci, které jste zmiňovali, a to je to, že ten proces by měl pravděpodobně nastartovat z dola. Já si myslím, že to je jako komplexnější a moje představa je taková, že to funguje tehdy, když občané mají pocit, že je povinnost politiků, aby nabízeli ty místa, ty styčné plochy, participace ve svých programech nebo ve své politice. To znamená, já myslím, že jedna z možností jako stimulovat tu poptávku potom, já samozřejmě je to těžké, vždycky stimulovat poptávku jako náročné, tak je, že někdo by si to skutečně vzal, a vy jste se proti tomu trošku ohrazovali, ale já mám pocit, že proč prostě jako to neudělat velkým tématem ve volbách, vezme si to jedna strana, pravděpodobně se toho chytnou i další, a řeknou, ano, a vy, občané, vy máte právo po nás chtít, abychom my vám tuhle možnost dali a my si to přejeme, protože víme, že je to dobrý a chceme společně s váma něco tvořit. Já si myslím, že očekávat jakoby od občanů, kteří nejsou informovaní, nejsou proto vyškolení, nemají to know-how, špatně se organizují a tak dále, že pro ně ta úvodní překážka je daleko větší a já chápu, že ono to musí být frustrující, když by to jako z pozice těch, řekněme třeba politiku otevřete, teď to nikdo nevyužije, nebo na to máte málo peněz, já tomu rozumím, to vnitropolitické boje, ale stejně. Já mám pocit, že ten impuls by měl jít minimálně také ze strany té politické reprezentace. Já jenom povím jinou věc, kterou jsme se ještě stretli, to se nazývá, že zodpovědnost. A častokrát nám ty poslanci povedali, no dobré, ale keď občané rozhodnou zle, ako budu dnes za to zodpovědnost? Ja poslanec mestského zastupiteľstva, ja mám zodpovednosť, lebo ja som bol legitímne zvolený a ja mám tú zodpovednosť. Čiže ja môžem rozhodovať. Je to šialené, ja ako chápem, že ste sa na tým pozastavili. Mne sa tiež zastavil rozum, keď som takéto niečo počul, ale oni tým vážne argumentujú. To sú veci, ktoré som niekoľkokrát počul a teraz akože, ako poviete? Že teda, akože tak my občania sme sa rozhodli zlen, tak nesieme zodpovednosť oči sami sebe, hej. Samozrejme, pretože aj ten politik má tú zodpovednosť zase len aj tú legitimitu len od občanov. A toto je jeden z dôvodov, prečo to istým spôsobom odmietajú, lebo to mi tak ťažko vysvetľujte toto, hej. To ja chápu, že sú politici, ktorí s tým majú problém, ale sú li tady niektorí, ktorí si myslí, že je to dobrá vec, tak si myslím, že jako je dobrý prístup skúsiť za to kopat a myslím si, že když se s tou udělá dostatečně sexy téma ve volbách, že i ostatní politické strany budou mít tu motivaci to do těch svých programů taky zaníst, protože se budou bát, že když to neudělají, takže někdo jiný jako trumfne, že to bude prostě znevýhodnění. Souhlasím, my s tím s problém nemáme, samozřejmě to bude
jednak to bola naša volebná téma a bude to určite volebná téma aj v budúcoročných voľbách. Len častokrát, ono je to o tom, že občan nedôveruje samospráve. A častokrát, keď niekto povie, že chce, aby občania rozhodli, tak za tým vidí všeličo. Častokrát alibizmus, že teda akože ide sa zaštiti ten politik podporou obyvateľov. Alebo dokonca niektorí politici vyvolávajú, máme aj platené občianske skupiny. To môžem vám povedať, snažil som sa presediť jednu cyklotrasu cez taký popri vodnom zdroji. Normálne tam proste bola platené občianske združenie, ktoré bombardovalo, ktoré ovládalo verejnú mienku, to vám nemusím rozprávať, že aj takéto veci existujú. Čiže skutočne potom máte celkom problém nejakým spôsobom nejakú vec reálne rozhodnúť. Ale súhlasím, vy to proste, ja s tým problém nemám, ani primátor, aby takéto niečo bolo. Ale narážame na to, a toto sú už filozofické, systémové veci, ktoré riešime. Máme politici mezi námi už asi odpadne, nevím, jestli ještě zůstává nějaký politik, že by mě zajímalo, za co by nám k tomu řekl. Asi myslím, že už paní všechny čtyři odešly. Ale tady máme nějakou asi reakci. A tak ještě mě zajímalo to placené občanské sdružení. Můžete to ještě víc tak nějak v základu rozkreslit, jaký to mělo vazby, z čeho to vycházelo, jak to? No, já teraz nechcem konkretizovat, no. ale je to o tom, že je prostě někdo, kdo má záujem, aby se něco presadilo, alebo nepresadilo. No tak si zaplatí firma svoju občanskou, zaplatí si občianske združenie, ktoré robí všetko to, javí sa to, má to všetky atribúty občianskeho aktivizmu. Všetky atribúty, to znamená, robí kampaň, petíciu, také bombardujú diskusné fóra, to keď vidíte, to je systematická práca. To vyloženie nasazená falešná vec, jo? Áno, my sme mali, viete, akože napríklad, ja poviem iný príklad. Park kultúry a oddychu. Jednoducho, podarilo sa to v hodine 12.01 zabrániť búraniu už prvý báger zaril do toho objektu. Proste prišla tam dokonca premiérka, vtedy Iveta Radičová, a zabránili tomu. Veľká skupina ľudí na tom vlastne, toto bolo vo volebnom programe aj Milana Vtáčnika, aj Jana Budaja. A zrazu sa objavila skupina ľudí, ktorí začali zbierať podpisy za to, aby sa toto staré PKO zbúralo, aby tam vyrastlo niečo nové. A zozbierali, neviem, či to boli možno tisíce až 10 000 podpisov. A teraz bojujte proti takémuto niečo a platili developer. Aktivních developer, který tam má pozemky. A jaký máte proti tomu nástroje? Jak to? Ťažko. Alebo keď máte brigádníkov, ktorí sú zaplatení, teda má ten developer, keď má proste mediálnu kampaň, ktorú si zaplatí, lebo však to pre ňa nie je problém, tak bojujte proti tomu. Ako zorganizujete vy rovnako tých ľudí? Proti tomu. My jsme taky možná na hnutí mohli sdílet nějaké zkušenosti, ale... Ono vlastně na to existují názvy, jako to se říká buď to Klango nebo Gango, jako governmental NGO, který si zřizují přímo vlády, proto aby podporovali jejich zájmy. Začal s ním teda, jako to byl, původně ten nápad byl jako jinak jako docela sympatiáka Johna Fitzgeralda Kennedyho, který jako začal zakládat podobní nadace, a Bush má, že ho, svoji nadaci, která podporuje některé organizace, velké organizace v České republice, například, říkají tomu pro rozvoj demokracie a podobně. Ale jako takovým klasickým příkladem v Čechách, kde jde o zaměstnanecký gango, nebo jako kvango, teda kvazi NGO, jsou jihočeští taťkové, což jsou zaměstnanci elektrárny Temelín, který jako by nevládní organizace zastávají jako pozice ČEZu, ale z 90% ty lidi a hlavně to vedení jsou prostě poměrně vysoký funkcionáři ČEZu a jaderní elektrárny Temelín. Takže to je, ale jako takovýchto organizací, které ne třeba takhle napřímo, jako Jihočeští taťkové jsou extrém, ale jako takhle napřímo na zakázku třeba vlády, jako během třeba radarové kampaně byla žodlo ne základnám, a pak si vymysleli ano základnám, což byla aktivita, která byla hrazená přímo z vládních peněz, takže jako gango, vládní nevládka, a ty potom dělají takovýhle akce. A tomu se fakt jako dá těžko bránit, protože musíte jako horko těžko rozkryvat ty toky, a většinou se to rozkryje až potom, co ta kampaň skončí, a těm lidem už je to jedno, protože už jsou zaangažovaný
v jiných organizacích a v jiných kampaních, tak pak to vynesou, protože oni ještě tím vlastně zvyšují svou marketingovou hodnotu, protože říkají, podívejte se, já jsem tady takhle úspěšně prosadil nějakou ptákovinu a když vy budete chtít, tak já to pro vás založím taky. Jako vrtěti psem byla vlastně, jako, ono to vypadalo jako hrozně fantasticky, ale to je jako na to není čas, bude o tom, že jsme mohli dělat další konferenci, ale jako na to existují jako desítky a stovky příkladů, které takhle fungují. Já vím, ale z mých zkušeností tady tyhle ty parazitní organizace mají poměrně nekvalitní strukturu, mají tam špatný vazby. Jak který? Jako některý mají špatný, některý mají dobrý, třeba ty, co jsou podporovaní Američané, tak jo, určitě. Já se teda můžu sdílet, mám zkušenost teď jako vystoupit z role, takže jo, Bauhaus tady v Brně, kdy my jsme teda jako nesehnutí nějak jakoby upozorňovali na to, že ta stavba je nelegální, nezákonná, tak v určitý fázi toho procesu se prostě to vedení toho Bauhausu rozhodlo, že teda jako zřídí občanskou iniciativu, která je pro teda výstavbu Bauhausu a pro otevření Bauhausu. A v podstatě to znamenalo, že nějakých 70 zaměstnanců dostalo jako heverem v pracovní době chodit jako na demonstrace, malovat transparenty, chodit na facebookovou stránku, zavalovat prostě všechno jako příspěvkama, trolovat a měli to jako velice systematicky vedený, měli prostě manažera nebo několik manažerů placených Bauhausem, který dělali takovou jako iniciativu. A takže v té kvalitě, že tu kampaní vymýšlel člověk, který hájí Kalu a je to prostě PR agentury, které je zaměřené přesně na krizový management těch firm. A jenom ještě to, takže já si myslím, že to povědomí o tom, že některé ty občanské iniciativy můžou být takhle koupený, že to se jakoby i trochu ví ve veřejnosti a může to být i jako nástroj, jak zdiskreditovat nějakou určitou občanskou iniciativu. Jestli jste zaznamenali před 2 nebo 3 lety, že jo, blokáda nelegálního, nezákonného kácení na Šumavě, tak když už prostě se k tomu začala přiklánět veřejnost, že teda Národní park, že je to vzácný, že ten policejní zásah je nepřiměřený, tak se začalo šířit jako, že ti blokádníci, kteří tam byli samozřejmě ve svým volnu vyřízení spali 3 hodiny denně, takže se začalo šířit, že oni mají 1000 za den a za každý se brání policajtům a 500 navíc a tak dále. A prostě šířilo se to hlavníma mediálníma kanálama jako seriózní zpravodajství. Takže to je prostě pak cesta, jak je úplně zdiskreditovat jakoby tu... No. A to, že se nakonec ukáže, že to není pravda, tak jak říkáte, to je prostě ex post po několika měsících, kdy se teda jakoby morálně zvítězí, že jako to nebyla pravda, ale komu na tom už v tu chvíli záleží, jako to už většině lidí je jedno. A ty média už o tom nepublikují, protože už to není horký téma. Jsem teda trochu vystoupila z role. No, pohodě, byl dobrý příklad, no. Naštěstí trochu provařilo. No, ale tak může to být cesta. Tak pojďme ještě dál diskutovat. Máme ještě. Teď jsem to zabila trochu. Něco jako říct, abych to zase nahodila. Protože jsme v Novém Městě v Bratislavě, tak myslíte si, že je to právě třeba lepší v těch větších městech začít od těch městských částí, kde můžu rozhodovat právě ty městské, nebo hranice na těch městských částech, kde můžou sedět právě lidé, kteří jsou více otevření ty změně a pak postupně přijít až k tomu městskému zastupitelstvu, nebo jak by se třeba srovnali modely tady tohle jako ve větším městě a v menším městě, jestli si myslíte, že v tom menším městě to někdy může být složitější, nebo naopak. Já si myslím, že je to jedna z možných cest samozrejme. V niektorých mestách fungujú participatívne rozpočty, len v niektorých mestských častiach. Napríklad v Berlíne majú participatívny rozpočet v Lichtenbergu. Je obrovská mestská časť, ktorá teda akože sama o sebe na slovenských a českých pomeroch teda veľkým mestom. Ale dá sa to teda robiť samozrejme aj týmto spôsobom a môže to byť cesta ako tú myšlienku vlastne presadiť v nejakom meste, pretože sa o nej začne a jak bude v jednej mestskej časti hovoriť. Hej, to je hrozne dôležité, aby ľudia proste vedeli, že takáto možnosť existuje, budú mať v dispozícii funkčný model a tak ďalej a tak ďalej. My sme teda začali z tej celomestskej úrovne a toto nám, ako keby z tej našej aktivity nakoniec vypadlo. My sme sa proste nakoniec skontaktovali s tým starostom Nového Mesta práve pri realizácii jedného z projektov participatívneho rozpočtu. Takže sa vysádzali stromy v Novom Meste a on proste sa prišiel zapojiť. Prišiel jednoducho sám aj kopať jamy a sadiť stromy.
A popri tom sme s ním teda diskutovali a ako sme sa dohodli na tom, že teda jemu sa tak myšlenka pozdáva, že v Novom meste teda môže presadiť. Pokiaľ ide o to, že či je to jednoduchšie v menšom meste, ja si myslím, že hrozne veľa závisí od konkrétnych ľudí, ktorí sú na tých postoch. Jednoducho, ktorí majú tú právomoc dať ľuďom tú možnosť participovať na rozhodovaní. Že sa to bude líšiť príklad od príkladu a preto treba, ja si myslím, aj súhlasím s tým teda, že by to nemala byť len aktivita z dola, ale treba jednoducho koordinovať tú aktivitu aj s tými ľuďmi, ktorí tú možnosť vám participovať, vám musia jednoducho dať, musia vám umožniť participovať a preto jedna z možností je napríklad podporovať politikov alebo politické strany, ktoré participatívnu demokraciu chcú zavádzať, alebo kandidátov. U nás na Slovensku máme napríklad veľký problém s tým, že ľudia veľmi malo dôverujú politickým stranám. A veľmi sa vám napríklad osvedčil. Ale vlastne v tomto kontexte je veľmi zaujímavé, že mnohí ľudia, ktorým sa myšlienka participatívneho rozpočtu pozdáva, aj z Bratislavského mestského zastupiteľstva, ale aj napríklad starosta Nového mesta, tak oni sú nezávislí. A toto je nejaká vlastne ako keby, môže to byť taký znak tej kampane, ktorý totálne odlíši od všetkých ostatných, hej? Ak to teda za svoje nepríjme žiadne politické strany. Čiže tých ciest, ako to presadzovať, zrejme bude viacej. No? Ale bez toho, aby ste komunikovali s ľuďmi, aby ste sa ich snažili presviečať tými ľuďmi, ktorí tie rozhodovacie právomoci držia v rukách, tak samozrejme sa nepohnete nikam. Ja možno doplním, že to ani nezávisí od toho, že či je to mestská časť alebo mesto, lebo tam je delba kompetencií. Veľmi to zjednoduším, od cesty prvé a druhej triedy sa stará magistrát, od cesty tretie a štvrtej triedy mestská časť. Ako, aj tak sú cesty, hej. Čiže vo svojej podstate základné školy majú mestské časti, mesto má základné umelecké školy. Stredné školy má samosprávny kraj. Čiže to je iba o toho, že čo si nájdete, aký konkrétny projekt alebo nápad, tak tento má na starosti. O zelen sa stará aj magistrát, no ale aj mestská časť. Ako kde? O námestia. Niektoré patria mestské časti, niektoré hlavnému mestu. Ako ktoré? Čiže to je o tom podľa mňa takmer jedno. Ja veľmi fandím, aby sa to v Novom meste podarilo, pretože to bude aj signálom pre mesto zastupiteľstvo. A teraz mi napadol ešte jeden prípad z Banskej Bystrice. Tam presadili taký špecifický model participatívneho rozpočtu, že každý poslanec sám rozhoduje, každý poslanec rozhoduje o tom, že kam dá peniaze, myslím, že je to 30 000 eur. A to je veľmi zaujímavé, to je úplne niečo iné, ako u nás to by sa predpokladám páčilo aj našim poslancom. A málo kto si trúfne len tak povedať, že tuto pôjdu peniaze. A práve títo ľudia zakladajú nejaké občianske rady a pýtajú sa ľudí, lebo je to vo svojom volebnom obvode, pozná tých ľudí veľmi konkrétne, lebo tí ľudia majú reálne pár stovák hlasov. To nie sú obrovské dary. To už tými ľuďmi sa môžu poznať a tam to funguje. Lebo toto je to, my sme zvolili v Bratislave iný model, ale možno keby sme zvolili tento, tak je to radikálne úspešnejšie. A to by ste videli tie sumy, čo by zrazu, ako by sa to zvyšovalo, keby každý poslanec mohol o tomto rozhodnúť. Takže to len taký malý príklad. S tým spôsobom je to participácia. Len keď o tom rozhoduje jeden človek, jeden poslanec, nemusí sa spýtať. Máme to riziko. Ale zase tí, čo sa pýtajú, tak majú naozaj legitimitu aj z dola, že tí obyvateľia spolu rozhodujú. Tak to bolo teda v Chicagu. V Chicagu. Alebo v New Yorku. To by bolo veľmi rizikové. To by mohlo dopadnúť. No a tam takéto väčšina nerozdielne. To je dôležité, aby ten proces bol jasný, transparentný. Participatívny strom je o tom, že každý sa môže zapojiť, ktokoľvek môže dať svoj nápad. Nesmie byť jeho návrh nejakým spôsobom diskriminovaný len preto, že pozná nejakého poslanca alebo niekoho, že si to vylobuje. Nie. Proste to je voľne vzdušný, transparentný systém na to, aby akýkoľvek nápad z dola mohol prejsť až nakoniec úplne a samozrejme schválený.